Čaute športovci, vítam vás pri ďalšom krátkom videostupe značky Body Nutrition. Dnes vám chcem predstaviť novinku, ktorá je v našom portfóliu. Je to 20. príchuť nášho excelentného proteínu a tí, ktorí máte radi takéto kokosové guličky, ktoré sú posypané struhaným kokosom, sú v jemnej oplátke a vo vnútri je biela čokoláda a v tej čokoláde máte ešte nastruhanú čokoládu, tak teraz môžete zbystriť svoju pozornosť, pretože vám teraz predstavujeme ďalší prípravok alebo ďalší proteín z dielne Body Nutrition, ktorý práve chutí tak famózne ako takéto kokosové guličky. Ja vám teraz ukážem, ako tento proteín vyzerá po namiešaní v mlieku. V mlieku ho mám a ja tiež radšej ako s vodou, takže vám teraz ukážem, ako to bude vyzerať, keď tento proteín si namixujete. Ja odporúčam, aby ste používali takéto jednoduché shakere, pretože tie kúsky toho struhaného kokosu, kúsky oplátky a kúsky struhanej čokolády tam potom budete cítiť v tomto nápoji. To, že tieto proteíny majú skvelé zloženie, to je už u nás samozrejmosť a teraz sa hráme sa teraz už len s doľadením jednotlivých príchutí, aby sme stále tú laťku posúvali čoraz vyššie a verím, že sa nám to darí, pretože vaše ohlasy sú veľmi dobré a to nás veľmi teší. Takže aj pokiaľ máš fitness centrum, alebo kamenný obchod, alebo e-shop, tak určite by si mal ponúkať takéto proteíny svojim zákazníkom, pretože určite sa to bude predávať ako teplé rožky. Takže vidíte, dal som tam 2 deci mlieka do nášho shakeriku, teraz dáme tam 2 odmerky, dám také plnšie odmerky. Mám rád bielkoviny, keď som po tréningu, takže 2 odmerky, dáme tu sieťku a potom stačí len pár sekúnd zamiešať. Tento proteín obsahuje až 27 gramov bielkovín, vysoký podiel BCAA, glutamínu, je to proteín, ktorý je vyrobený z delaktozovaného mlieka, čiže je to srvátkový koncentrát. No a vidíte, pár sekúnd som pretrepal, no a teraz vám ukážem, ako tento proteín vyzerá po namiešaní v mlieku. Je to úplná fantastická konzistencia, vidíte, krémový proteín. Toto keď dáte niekomu vo fitku na bar, tak bude úplne nadšený. Takže toto máte Raffaello Coconut krém o značky Body Nutrition. Novinka z dielne Body Nutrition, tento proteín určite zarad do svojho jedálnička, pretože budeš úplne milo prekvapený, prekvapená, ako dokážu naše proteíny chutiť. Tieto proteíny sú nezameniteľné so žiadnym iným proteínom na trhu a preto vlastne aj tak excelentne chutia, pretože naozaj dbáme na to, aby boli vyrobené z tých najlepších surovín, aby boli doladené tak, aby si naozaj ich mohol užiť aj ten najnáročnejší konzument bielkovín. Takže na zdravie, kamaráti, ja si dám teraz svoju dávku proteínu. Naozaj je to úplná fantázia, takže takéto kokosové guličky, ak máte radi, tak tento proteín vám to úplne nahradí, čiže môžete mlsať bez obmedzení. 2 až 3 dávky denne. Máme akcie, môžete uplatniť tie akcie 1+1, môžete mať kombinácie, variácie proteínov, ako sa vám zapáči, takže je to už len na vás. Takže kamaráti, ďakujem za pozornosť a určite si tento proteín vyskúšajte aspoň. V našej ponuke máme potom aj 300 gramové balenia, vyzerajú takto, sú 300, aby ste si vyskúšali, ako tieto proteíny chutia. Čaute, opatrujte sa, buďte zdraví, zdraví vás Martin, Body Nutrition a Bike Centrum Prešov. Čaute.